Ahojte, poďte si zacvičiť cviky vhodné pri bolestiach krčnej chrbtice a ramien. Najdôležitejšie je nastaviť správne držanie tela na začiatku cvičenia. Sedíme v tureckom sede alebo môžu byť nohy aj vystreté. Jemne podsadíme panvu, pupok pritiahneme ku chrbtici, ramena stiahneme dole od uší a hlavu ťaháme hore, ako keby chceme vyrásť. Dáme nádych dole do brucha, takou vlnou vytiahneme hore pod kľúčne kosti. A výdych všetok vzduch von. Stiahneme pupok, ramena dole, hlavu čo si viac vytiahneme. Uložíme ruky buď na kolena, alebo vedľa seba na podložku. Pozrieme sa doprava, nádych. A s výdychom ideme opísať brádou kľúčne kosti. Nádych pozrieme za seba doľava. A s výdychom zase naspäť. Snažíme sa nevytáčať ramena do strán. Nádych. A výdych. Zopakujeme ešte raz. Zastavíme v strede, pozrieme dopredu, prikyvneme veľké áno, pohľad očí hore, jemný záklon krčnej chrbtici. Bradu ťaháme dole medzi kľúčne kosti, ramena dole od uší. Zopakujeme ešte raz. Zastavíme v strede. Pozrieme sa doprava, ukloníme sa dole, bradu ťaháme dole k pazuche, pravou rukou chytíme temeno hlavy, potiahneme o čosi viac, ako keby sme sa chceli pod pazuchu, nádychom sa hlava chce vrátiť, nepustíme, s výdychom potiahneme trošičku viac, aby sme uvoľnili ľavú stranu krku. Nádych sa hlava chce vrátiť, potiahneme, zopakujeme ešte raz nádych a výdych. Pomaličky vrátime naspäť, vymeníme druhú stranu, pozrieme sa do strany, ukloníme, ľavá ruka chytí temeno, potiahneme koľko nás to pustí, nádych, hlava sa chce vrátiť, výdych potiahneme. Celý čas držíme aktívne brúško. Pomaličky vrátime hore, zakrúžime ramenami dozadu, môžu ísť obidve ramena spolu. A potom jedno za druhým. A dopredu. A zase jedno za druhým. Tak, zastaneme v strede, rozpážime ruky, ukážeme palce smerom hore, ramena stiahneme a s výdychom sa pôjdeme pozrieť za palcom, ktorý sa otáča dole. Nádych dopredu, prsty hore. Výdych, pozrieme za druhým palcom. Nádych, výdych, nezabúdame aktívne brúško, ramena ťaháme dole, hlava celý čas sa vyťahuje hore od ramien. Dokončíme posledný. Vyhneme ruky hore, ako taká baletka, stiahneme ramena dole od uši. S výdychom sa ideme pozrieť do dlane za sebou, vťahujeme pupok, nádych hore a výdych na druhú stranu. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Rozpážime naspäť ruky. Pritiahneme prsty k sebe. Lakte sú dopnuté. A dýchame. Uvoľníme svaly okolo ramien. Naťahujeme skrátené svaly. Ešte jeden nádych. Uvoľníme, zakrúžime na jednu, na druhú. Uprieme ľavú ruku, predláňte o podložku, dvíhame hore pravú ruku, stiahneme ramena do duši, pozrieme hore do dlane. S každým výdychom sa snažíme natiahnuť o čosi viac. Ramena uvoľnené od duši. Čo najväčší priestor medzi ramenom a uchom. Vymeníme na druhú stranu. Ideme v rytme dýchu, nádych. Sedacie kosti ostávajú prilepené, výdych, nádych a výdych.
skončíme posledný, zastane v strede. S výdychom sa vyhrbíme, ideme sa objať, naťahujeme krčnú chrbticu, hrudnú aj briekovú a v nádychu pomaličky ukladáme stavec v postavci a rastieme. Nádych, môže byť jemný hrudný záklon, nemusí. A s výdychom sa zabalíme, naťahujeme chrbticu. Nádych. A výdych. Tak, máme hotovo.